šlágri prvej topligy remizovali TFS s Brothers 1-1. Pri mikrofóne máme strelca prvého gólu zápasu z TFS, Rasťo Munk. Rasťo, vyhrávali ste, ale len krátko. Kde, myslíš, že je to zaslúžená remíza? Ja musím povedať, že od začiatku, podľa môjho názoru, to bol veľmi bojovný zápas. Prvý polčas bol vyrovnaný a veľmi opatrný. Neboli šance ani na jednej strane. Druhý polčas sa začal trochu viac útočiť. My sme mali trochu viacej šťastia, podarilo sa nastrieť prvý gól. Ako to vždy býva po prvom gole, trochu sme sa uspokojili, ale treba pochváliť aj supera, že aj super začal viacej behať, bol bojovnejší a išiel do toho a snažil sa vyrovnať. Určite ste mysleli na víťazstvo, pochopiteľne, ale na druhej strane aj tá remíza nemusí byť zlá, pretože Brothers ťahali teraz naozaj fantastickú šnúru víťazstiev, takže bereš tento bod? Určite od začiatku zápasu sme chceli vyhrať samozrejme, aj v poslednej minúte snažili sme sa utočiť, snažili sme sa strhnúť víťazstvo na našu stranu. Určite, tak ako si povedal, Brothers má svoju kvalitu, takisto chceli bojovať. Treba povedať, že asi to bol vyrovnaný zápas a tá remíza je zaslúžená pre obidve strany. A asi jediné tá fáza, vlastne, ako sme sa rozprávali z toho rohu, čo ste dostali ten gól vyrovnávajúci, možno tam bola pre vás škoda, že ste chvíľku dlhšie nedržali ten víťazný stav a možno Brothers by tým pádom boli viacej nervóznejší a to by bola voda na vlin pre vás, ale to sa nestalo. Chceli sme samozrejme ten stav udržať. Myslím si, že na to, ako z akej šance padol gol, to nebola až taká šanca. Ale chalani jednoznačne výjdu z úspenom z ihriska, takže myslím si, že všetci bereme remízu. Raz ti ďakujem.